Pozerám na holubiak. Takže obranu ukončilo štartové číslo 17, pán Solgen, Rosman Fenol, pán Korzo. Obrana by mala byť trošku, ale teda veľa lepšom prejavení sa v zákusových častiach, najmä trošku v kľude, v tých opäť zákusových častiach, ale aj mimo by malo byť kľudnejšom prejave, nemala by štekať úplne pred prvým vyslaním na revír, prieskum terénu. Samotné vyštekanie, vystavenie je ale veľmi pekné, sústredené, vystavenie je aktívne, aj s výborným štekaním, výborne 10. Pri prehliadke presun na pozíciu je v poriadku, ale po zaujatí polohy sa mierne posunie, ale zotrvá až do konca tohoto cviku. Cvik ešte veľmi dobré, 9,5. Výsluch v poriadku, výborne 5. Stretnutie, prvá fáza je v poriadku, ide korektne u nohy, avšak pri útoku figuranta mala byť podstatne trošku razantnejšia, presvedčivejšia, oveľa lepšom zákuse, čo prejaví tým, že sa neudrží v tej prvej časti, ale pokračuje následne v útoku a
drží rukav, ale nie v potrebnej kvalite. Tam už je veľmi výrazná strata, ten cvik len za 12 bodov. Hladké zadržanie, presun na pozíciu v poriadku. Opäť by som si prijal trošku oveľa lepší zákus, kľudnejší zákus. Je to veľmi nervózne, cvik už v hrubých chybách. Hodnotím ho 10 bodmi. Odolnosť. Ešte útok na figuranta je v poriadku, ale zákusovo opäť veľmi zlé. Opäť ten cvik hodnotím 10 bodmi. Dnes je to žiaľ nedostatočné 66 bodov.